Nový rok už tradične využívame na príhovor generálneho riaditeľa. Ja medzi nami vítam generálneho riaditeľa Sophistic Pro Finance, pána Radoslava Valka. Feri, ďakujem za privítanie a všetkým poslucháčom, alebo teda pozorovateľom želám šťastný nový rok 2024, lebo v deň, keď sa toto natáča, tak už máme prvý pracovný deň. A takisto, Feri, aj tebe prajem šťastný nový rok a veľa úspechov. Ďakujem veľmi pekne. Pri tejto príležitosti by som sa ťa rád opýtal, ako hodnotíš ten uplynulý rok 2023. No, rok 2023 bol podľa mňa takmer pre všetkých ľudí na celej Zemeguli veľmi náročný. Keď začneme tými najhoršími vecami, tak stále nám tu prebieha vojna na Ukrajine. Do toho sa nám pridala už aj vojna v Palestíne a ešte je tam prebiehajúca vojna v Jemene. To sú všetko udalosti, ktoré naozaj na nás nepriamo takisto aj ekonomicky pôsobia. Ukrajina veľmi silne, pretože je to veľmi blízko našich hraníc a tým pádom sa to ľudí dotýka emočne, vzniká tam určitá forma strachu. V každom prípade verím tomu, že čo najskôr niečo také ako keby skončí. Čiže to je tá veľmi ťažká vec, ktorú asi sa s ňou potýkame všetci. Z tej ekonomickej stránky máme tu dozvuky inflácie. Národné banky boli nútené zdvíhať úrokové sadzby. Relatívne sa im darí brzdiť tú infláciu a podľa posledných informácií z decembra roku 2023 je nálada na trhoch veľmi pozitívna práve kvôli tomu, že centrálne banky oznámili, že predpokladajú, že k ďalšiemu navyšovaniu úrokových sadzieb už nebude potrebné. Práve naopak, že možno budú klesať rýchlejšie, ako sa predpokladalo. Ale bolo to tu s nami celý rok. Tým pádom, ako náhle sa zdvihli úrokové sadzby, išli hore úvery, či bežnému obyvateľstvu alebo firmám. Keď idú úvery hore firmám, znižuje sa výrobná kapacita, znižuje sa možnosť financovania projektov. Čiže tie firmy to majú ďaleko ťažšie a majú ďaleko viac nákladov, keď je inflácia, aj na zamestnancov, na výplaty, na ostatné zdroje. No a bežné obyvateľstvo hlavne teda trpí bytovou otázkou, čiže tí, ktorí už majú nehnuteľnosti a získali ich pomocou hypoték a neurobili to rozumné riešenie, pred ktorým sme veľké množstvo klientov varovali a teda verím tomu, že väčšina našich klientov bola obslúžená tak, že vlastne majú zafixované hypotéky na 7 alebo 10 rokov s tou nízkou úrokovou sadzbou okolo 1%. Ale tí, čo takto nespravili, tak majú veľký problém, lebo sa im zvyšuje splátka, niekedy to môže byť až o 50-60%, čo je naozaj extrém. To sú tí, ktorí majú tie hypotéky. Tí, ktorí nemajú tie hypotéky a chceli by dneska riešiť bývanie, tak majú zase opačný problém, že tá úroková sadzba je tak veľká, že im to z tých platov alebo z tých miest, ktoré dneska majú, nevychádza pri cene nehnuteľností, ktorá bola zase tou nízkou úrokovou sadzbou vyhnaná naozaj do vysokých čísel. Čiže zhruba takto nejak by som to pomenoval v globále. A čo sa týka našej firmy? To sa ťa chcem spýtať, lebo v roku 2023 sa v našej firme podarilo kompletne vymeniť alebo prestaviť systémy, že ako napríklad vnímaš túto zmenu. Nepovedal by som to, že sa už podarilo, ale ten proces tej výmeny sa začal. Je to spojené v podstate, že v tomto roku sme sa dožili 10 narodenín, čiže už to nie je on. Ešte na začiatku vo svojej kariére, keď som začínal, tak sa hovorilo, že firma, alebo teda takmer 90% firiem končí do 5 rokov od vzniku. Mimo iné, keď si pozriem na náš trh sprostredkovateľský, tak naozaj v minulom roku vznikla jedna nová firma a v tomto roku už v zásade zanikla, čiže naozaj tá rýchlosť, akou padla, bola veľmi rýchla. V každom prípade nám sa podarilo prežiť 10 rokov a nielen, že prežiť, lebo to slovo prežiť by znie tak ako, že treme biedu, čo nie je úplne pravda. A podarilo sa nám v podstate tú firmu vybudovať do štádia, kde dneska musíme práve prebudovať tie systémy, aby sme mohli ísť do iného segmentu a zvýšiť obrátky a zvýšiť ako keby rýchlosť. Už nie sme tá maličká firmička len o pár nejakých ľuďoch, ktorí majú len medzi sebou dobré vzťahy a všetko sa robí na kolene. Práve preto je nutné tieto informačné systémy a celkovo systémy prebudovať. V roku 2023 sa nám podarilo spustiť podpis
na diaľku, respektíve overenie totožnosti klienta cez biometriu, čím sa píši veľmi malé množstvo a ďaleko väčších firiem, ako je tá naša. Zároveň sa nám podarilo pustiť onlineové podpisovanie a do veľkej miery sa nám podarilo napojiť rôzne firmy na single sign-on. To znamená, že naši spolupracovníci už nemusia si pamätať všetky hesla do rôznych prihlasovacích kalkulačiek, ako náhle vedia heslo do nášho informačného systému, vedia sa prihlásiť takmer do všetkých spoločností. Samozrejme, ten proces pokračuje, nie je to na jeden deň a naozaj to nie je vôbec lacné. Čiže z môjho pohľadu na to môžeme byť veľmi hrdí, že pri veľkosti našej spoločnosti, ktorú máme, a pri úrovni odmeňovania, ktoré máme nastavené, lebo povedzme si otvorene, že sme asi jedna z najštedrejšie odmeňujúcich firiem na slovenskom trhu, ak nerátam broker pooly, ktoré dumpujú trh a nedávajú svojim spolupracovníkom okrem peňazí v zásade žiadne iné benefity, tak si myslím, že sme jedna z najlepšie platiacich firiem na slovenskom trhu. Cez to všetko sa nám podarilo vytvoriť zdroje na to, aby sme si to mohli dovoliť. Udialo sa v roku 2023 aj niečo, čo teba prekvapilo alebo nejak negatívne zasiahlo? Boli tam aj pozitívne, aj negatívne. Čo vnímam za veľmi pozitívne, je naozaj zmýšľanie ako keby toho nášho manažmentu. Že tí naši ľudia, ako keby z tých, a myslím si, že je to spojené aj s tým vývojom tej firmy. Ak tá firma dokázala prežiť 10 rokov a dokáže v tomto veľmi tvrdom konkurenčnom prostredí obstať a byť stále na očiach tým ostatným, že nás permanentne majú potrebu sledovať a nejakým spôsobom v niektorých veciach napodobňovať, tak takisto aj tí ľudia už to ako keby dostali pod kožu a rovnako tak sa vyvíjajú a komunikácia s tým manažerom je ďaleko jednoduchšia, efektívnejšia, ľahšia, pretože uvedomujú si, že niektoré veci musíme urobiť, aj keď si znížime určitú formu pohodlnosti. Čiže toto je taká veľmi príjemná, pozitívna zmena, ktorú vnímam. Áno, boli tam troška aj také akože negatívne veci. Začiatkom tohto roka sme mali pár odchodov a to je aj výzva pre našich všetkých spolupracovníkov. Neublížilo nám to nejak výkonom, že by sme proste stratili nejaký extra výsledok, ale čo nám to určite ublížilo, bola určitá forma emocionálnej nestability. Že tí ľudia začali mať obavy, strach, mali obavu o to, že či Sofistik prežije, či bude mať dostatok peňazí na výplaty, či bude mať dostatok peňazí na zamestnancov a teda. Čo môžem ho absolútne ubezpečiť, že táto firma dokonca v dnešnom stave dokáže prežiť bez akéhokoľvek spolupracovníka. Ten mechanizmus je tak nastavený, že tú firmu vždy chráni, pretože firma ako matka je tá najdôležitejšia. Znamená, že musí chrániť seba, aby mohla chrániť iných. Je to rovnako ako v lietadle. Keď padne kyslíkový prístroj, prvé, čo nemáte nasadzovať iným, ale sebe, lebo ak dokážete pomôcť sebe, môžete potom mať energiu a sílu, aj ten kyslík, k tomu by ste pomáhali iným. Čiže ten mechanizmus je nastavený od počiatku tak, že firma dokáže chrániť seba aj pri takýchto udalostiach. Čo ale podstatnejšie, že tým, že existuje tá firma 10 rokov, a naozaj počas tých 10 rokoch sa snažili našich ľudí, pretože sú pre iné firmy veľmi cenní, snažili sa nám ich získať do tých svojich firiem. Za 10 rokov sa to v zásade nikomu nepodarilo. Na pár jednotlivcov, ale väčšina ľudí, ktorí od nás odišli, dostali výpoveď z našej strany buď pre nekvalitu práce, alebo pre nezhody v názoroch, alebo podobne. Ale reálne, že by proste prišiel niekto z firmy a povedal, poď ku nám, lebo u nás je lepšie a budeš sa mať lepšie a podobne, to tu nenastalo. A to vidím zároveň ako problém. Môžeme to prirovnať možno k nejakej zveri na púšti, že pokiaľ nemá prirodzeného dravca alebo sa nebojí, tak znižuje sa ostražitosť. A tým, že tieto firmy si v minulosti na nás vylamali zuby a už sa o to ani nepokúšali a naši manažeri už neboli dostatočne ostražití na to, aby si uvedomili, že toto riziko stále tu hrozí. A to sa v podstate aj vypomstilo. Čiže tá obava z ich strany bola vysoká, lebo nevedeli, čo všetko ešte môžu čakať. A na druhú stranu to ponaučenie z toho je, myslím si, že ďaleko silnejšie, že minimálne ďalšie 3-4 roky
tým, že budú mať ten vnútorný strach a ja určite z mojej pozície ho stále budem šíriť medzi tých ľudí, že vždycky tu takáto možnosť existuje, aby boli ostražití, aby proste sa ľuďom venovali, aby robili to, čo majú, aby nenehali tých ľudí len tak. Takže z mojej strany bude naozaj sa snažiť živiť ešte tú formu strachu do takej miery, aby sme boli pripravení na budúce takéto útoky, pretože myslím si, že tie firmy budú mať tendenciu na nás stále nejakým spôsobom útočiť, stále mať záujem o našich ľudí, pretože sami si tých ľudí vychovať nevedia. A my na to máme dobrý systém, to znamená, tých ľudí vieme vychovávať. Áno, rok 2023 nebol teda len o negatívach, už si niektoré pozitíva spomenul. Zaznamenal si aj na trhu nejaké pozitíva? No, trhové pozitíva si myslím, že ešte len prídu v tom roku 2024. Ten 23 by som skôr bral taký ako negatívnejší a teraz nie len to, že sa nám niečo udialo, ale celkovo sprostredkovateľský trh bol poznačený tou infláciou a reakciou bank na túto infláciu. Čiže, aby som to správne pomenoval, áno, asi aj my budeme mať pokles obratu firmy. Myslím si, že zisku asi až tak nie. Možno nemám ešte účtovníctvo kompletne akože dané, to sa uvidíme niekedy vo februári, marci, ale môj predpoklad je, že zisk bude buď taký ako minulý rok, alebo možno lepší, ale obrad nám asi troška klesne práve kvôli tým hypotékam. Čím je to spôsobené? V prvom rade, tým, že sa zvýšila tá inflácia, sadzby sa zvýšili, predávalo sa ďaleko menej hypoték. Našou výhodou oproti iným firmám alebo hlavne bolo, že robili sme ďaleko menej refinančných úverov, nerobili sme tú refinančnú turistiku ako iné firmy, skôr sme sa zamerovali na nové úvery. A refinančné úvery padli ako prvé, pretože pri stúpajúcich sadzbách ten refinančný model úplne dobre nefunguje. To je prvá vec. Tam sme sa relatívne troška ochránili, ale ten trh nás dobehol a úrokové sadzby naďalej ako keby rástli. Čo urobili banky ale navyše, je, že začali znižovať provízie. V čase, keď sa práve trh stabilizoval, kde niektoré banky zvýšili svoje marže o 6-7 násobne oproti tým pôvodným, tak začali znižovať odmeňovanie pre sprostredkovateľov, čo ako keby druhýkrát poznačilo ten segment úverov. Nie je to nič, čo by sme nepredpokladali. Už v 2016-2017 roku sme sa presne o tom v našej firme bavili a preto nás zasiahla ďaleko menej ako ostatné firmy. Bude veľmi zaujímavé sledovať daňové priznania rôznych firiem. Viem, že aj treba konkrétne firma Gepard, ktorá sa vyslovene zamerávala len na hypotekárny biznis, mala veľmi veľké problémy, že tam ten obrad padol možno 90% alebo 80% a to môže byť pre tie spoločnosti likvidačné. Je to v každom prípade. Ale rozloženie nášho portfólia je naozaj širokospektrálne, to znamená, je tam poistenie fyzických osôb, je tam poistenie retailového majetku, máme tam poistenie podnikateľov. Veľmi sa nám darí v investovaní, čo sú naozaj pravidelné príjmy, ktoré tá spoločnosť a naši sprostredkovateľe majú. A hypotekárny biznis alebo ten úverový biznis je už len veľmi malá časť toho celého segmentu. A my, tak ako v tom 2017 sme si zadefinovali, nechceme brať, že úver bude nosná časť, ale úver by mal byť nejaký doplnok služieb pre našich klientov. Tá hlavná služba, alebo tá výhoda, alebo benefit tej našej služby pre klienta je práve tá informovanosť vedomostí a budovanie kapitálu. Zaúverovať človeka má zmysel len vtedy, pokiaľ mu ten kapitál nejakým spôsobom vieme navyšovať. To znamená, ak si za dobrý úrok kúpi nehnuteľnosť, ktorá v čase narastie, tak je to investícia. Aj ten úver môže byť ako keby investícia. Spomínaš investície, ty si aj všeobecne známy investor. Ako hodnotíš rok 2023 z pohľadu investora? No, to je tá pozitívna časť. To si zase otvorene povedzme, že ten najväčší prepad investícií bol niekde koncom roka 2022, alebo ten posledný polrok 2022, ale ktokoľvek zainvestoval od 1.1.2023, tak dneska by nemal byť skoro v žiadnej investícii v minuse. To si povedzme otvorene. To, čo sa týka kapitálových trhov, tak aby som bol presný. Lebo reality je troška niečo iné. Ale v rámci kapitálových trhov si môžeme zobrať, že len S&Pčko, index sa hýbe medziročne niekde okolo 20%. Technologický fond
alebo ten technologický index, Nasdaq, myslím, že dosahol výnosnosť niekde okolo 45%. To sú naozaj veľmi krásne čísla. Áno, pre tých, ktorí začali investovať v 2022, tak v dnešnom stave, respektíve v decembri sa mali dostávať niekde na nulové čísla alebo jemné zhodnotenie, ale tí, ktorí začali až 23, nemôže existovať možnosť, že by boli v nejakých mínusoch alebo v nejakých prepadoch. Ak áno, mali by okamžite vyhľadať odbornú pomoc. Hej, ideálne modro-červenej farby, lebo tu sme na to špecialisti. Neverím tomu, že by niekto takto mal. Hej. Moje vlastné portfólia v niektorých prípadoch, pretože používam aj rizikovejšie fondy, stúpli niekde okolo 50-60% niektoré časti tých portfólií. Takže z hľadiska tých investícií si myslím, že rok 2023 bol veľmi, veľmi dobrý. Či pre klientov, ale aj pre sprostredkovateľov, ktorí využili túto príležitosť. Dobre. Okrem toho, že si známy investor, si je známy cestovateľ. Aký bol rok 2023 z pohľadu cestovania možno aj v našej firme? No ja teda cestujem hodne a aspoň sa snažím vždycky, keď je nejaká voľná chvíľa, ale myslím si, že toto nie je ten príhovor by nemal byť o mne, ale skôr o našich ľuďoch a o našej firme, o tých príležitostiach. Myslím, že sme toho zažili hodne v tomto roku. Určite jedna z veľmi, veľmi zaujímavých príležitostí cestovať bola súťaž o Vietnam, ktorú sme mali so spoločnosťou U+. Tá sa diala, myslím, že koncom marca a naozaj to bolo nejakých 10-11 dní plnohodnotne strávených v teple a v príjemnej krajine. Ale ako sa hovorí, že všetko dobré má aj nejaké svoje temné stránky. Tí, ktorí sú troška znali, tak vedia, že nebolo to až tak úplne jednoduché, pretože ten škriatok sa môže nájsť vždycky, proste stala sa niekde chyba. Vietnam je ešte komunistická krajina, čiže tam žiadny ústupok neexistuje. V mojich vízach jedno písmenko v pase bolo troška iné, ako malo byť, ako bolo na originál na pase. No a vo výsledku sa stalo, že som ani nemal odletieť. Nechceli ma do krajiny pustiť. Takže kasičku, ktorú som mal so sebou, som už so smutkom odovzdával niekomu ďalšiemu, že aby teda prevzal moje žezlo a postaral sa o ľudí, ktorí tam budú. V každom prípade nakoniec sa našlo riešenie. Spolu s našim sprievodcom sme vyhľadali iný let priamo na ostrov Phuket, kde sme mali ísť, ktoré je bezvízová zóna. No a preleteli sme tam cez Bangkok, čiže ja som teda čas výletu nevidel, jeden deň Ho Chi Minhové mesto, preletel som priamo tam a už som našich ľudí čakal. Čiže keď je človek pripravený a využíva tú kreativitu a má znalosti, vedomosti a schopnosti, tak vo svojej podstate dokáže sa aj naozaj vo veľmi negatívnej situácii veľmi rýchlo vynájsť a nájsť riešenie. Hej. To si myslím, že je jedna z vecí, ktorú by sme zase v 2024 roku o to viac mali dávať našim ľuďom, že keď sa aj niečo pokazí, lebo vždycky sa niečo pokazí, nemali by zostať plakať, búchať sa o zem a vrešťať, jak malé rozmaznané decko, a mali by okamžite hľadať, ako sa to dá vyriešiť a dokonca využiť na to, aby z toho bol ešte prospech pre občanov, pre krajinu, pre firmu, pre ich vlastnú rodinu a pre nich samých. Čiže to si myslím, že je veľká výzva naozaj naučiť ľudí, že stále sa na svete dejú aj dobré, aj zlé veci a sústrediť sa na tie dobré a tie zlé okamžite premieňať na príležitosti mať z toho nakoniec dobré veci. Nový rok štandardne prináša veľa nových príležitostí, ktoré ty pre ten rok 2024 vnímaš ako také najvýraznejšie. No, rok 2024 vnímam, ja si osobne myslím, ako veľmi, veľmi pozitívny pre našu firmu, aj celkovo pre trh. Pre niektoré firmy asi nebude až tak úplne pozitívny, ale o tom troška neskôr. Znova sa vrátim k tej inflácii. Inflácia vytvorila, respektíve COVID nám vytvoril infláciu, alebo ešte inak. COVID ako niečo neznáme, niečo nové, čo tu bolo, spustil proces v rôznych hospodárstvách, ktorý neskôr naštartoval rast tej inflácie. Počas covidu napríklad tým, že boli rôzne karantény, nejazdili vozidla. Bolo ich veľmi menej. Jasné, pokiaľ po cestách chodí podstatne menej vozidiel, je ďaleko menšia škodovosť. Tá škodovosť sa automaticky v poisťovniach pretavila do cien vozidiel, že tým, že ich je menej, cena nemusela narastať. Ale ako náhle COVID skončil,
a inflačná špirála už bola roztočená, vzniklo to, že počet nehod sa znova dostal do rovnakého stavu, ale cena servisu oprav išla výrazne hore. Či sú to náhradné diely, či sú to pracovná sila, v poisťovniach, ale aj v tých servisoch, dielniach išla výrazne hore. A ten bežný občan to nemohol pocítiť počas roka na tom poistnom. Pretože tie poistenie to robia až na záver roka. Oni proste vyhodnotia tú bilanciu, koľko prijali, koľko museli vyplatiť. No a ja si osobne myslím, že ten rok 2023 pre poistenie tiež bol asi krvácajúci, lebo podľa mňa mohli minimálne v tom segmente poistenia vozidiel veľmi krvácať. A na druhú stranu, ale to musia preniesť do toho roku 2024, to znamená, tá cenotvorba musí odrážať tú realitu, aká je. Čiže ja osobne si myslím, že v roku 2024 určite stupnú ceny poistení vozidiel, či je to havarijné poistenie alebo PZP. Čo asi není úplne pozitívna správa pre našich klientov. Na druhú stranu pre našich spolupracovníkov je to veľmi pozitívna správa, pretože sme zase jedna z mála firiem, ktorá dneska platí následné provízie našim spolupracovníkom. A ktorýkoľvek človek, ktorý je tu dlhšie u nás a má vytvorený takýto kmeň klientov, kde má PZP a havaríky, ale aj iné typy poistení, tak si myslím, že jeho príjem z tohto segmentu narastie medzi 15 až 20% len tým, že sa bude o svojich klientov starať. A že tí klienti neodídu niekde inde, tak by sa mu to automaticky malo stúpnuť. Pozitívna správa pre klientov samozrejme ale je v tom, že áno, tie ceny asi pravdepodobne pôjdu hore, ale znova, sú tu naši ľudia, ktorí sú pripravení pomáhať tým klientom a sú na to školení a trénovaní a samozrejme majú k tomu aj energiu. A to znamená, vždycky, keď ten klient bude mať pocit, že to išlo hore, môže sa na nich obrátiť a oni mu budú hľadať v podstate alternatívu, aby platili menej. Robili sme to aj doteraz, ale myslím, že práve v roku 2024 to bude o to väčšia príležitosť. Naozaj na tom trhu tí ľudia budú. Ďalšou príležitosťou pre našich ľudí je to, že tým, že veľké množstvo firiem sa nevenuje servisu, mentálne sú nastavení, že nazveme len nový obchod, že zobchodovať a už sa ďalej nestarať, čo nie je náš prípad. Veľa týchto klientov nebude mať ten kvalitný a dobrý servis a toto môže byť rozšírenie zasa množstva klientely pre našich ľudí, ktorí sú pripravení tým klientom pomáhať nielen v aktuálnom čase, ale z dlhodobého hľadiska. Áno, vidíš nejaké príležitosti pre manažerov? Manažerov, no určite áno. Tým, že sa ten trh rozvíja, tak sa rozvíja aj priestor ako keby na tú spoluprácu v rámci našej firmy. A to nie, že ten priestor tu vždycky bol. Ten 24. rok bude zniesť takisto v znamení nejakých zmien, ktoré sa naštartovali už v tom 23. roku. Pre manažerov hlavne vidím tú príležitosť, že náš systém bude ďaleko viac chrániť tú ich prácu. Väčšina z našich ľudí už vie, že v aktuálnom čase sa robí tzv. Prezmluvňovanie. V zmluve sú naozaj len nejaké 4 malé zmeny, aj keď teda počul som všelijaké báchorky od konkurencie, že zmluva už bude nevypovedateľná a podobné veci. Jasné, kdokoľvek toto tvrdí, tak musí mať absolútne nulové právne vzdelanie, lebo neexistuje zmluva, ktorá sa nedá vypovedať. A vždycky existujú proste, tam zo zákona musí existovať možnosť, inak je to neplatne uzatvorená zmluva. Ale rozumiem tomu, že tá konkurencia si hľadá akúkoľvek možnosť, ako keby tých ľudí vystrašiť. Majú tendenciu manipulovať tých ľudí, pretože len pomocou toho strachu ich môžu nejakým spôsobom získať. Otázka znie, že či naozaj je to tá pravá a dobrá spolupráca, keď potrebujem ľudí strašiť k tomu, aby som ich nejakým spôsobom získal. Že vo výsledku, keď tí ľudia pochopia, že boli oklamaní, že ako sa budú cítiť a aký budú mať vzťah potom voči tým ľuďom, ktorí ich klamali. Úlohou tej zmluvy je práve pripraviť sa na tie budúce riešenia, ktoré v tej firme budeme robiť, aby sme nemuseli tú zmluvu prerábať, neviem čo, pol roka alebo každý rok. A hlavne aj v našej firme, bohužiaľ, musíme si to priznať, máme tzv. Mŕtve kone alebo mŕtve duše, ktoré nejakým spôsobom nekomunikujú. A náš predpoklad je, že tým, že sa tie zmluvy rozdistribujú medzi tých ľudí a možno nejakých 15-20% sa nevráti a my ich budeme môcť s kľudom ukončiť, pretože u nás
existuje pravidlo jednotnej zmluve. To znamená, neexistuje možnosť, že každý náš spolupracujúci má inú zmluvu o spolupráci. Pri takom množstve ľudí, ktoré sú v tých firmách, si nemyslím, že by akákoľvek iná firma toto dovolila. Aj keď znova počul som, že pri rôznych nástupoch do iných firiem si upravujú zmluvy podľa seba, neverím tomu, pretože ten právnik by sa zbláznil. Ako náhle by nastal nejaký problém, musel by to čítať, musel by detaily pozerať. Neverím tomu, že by to takto mohlo byť. Individuálne zmluvy môžu byť pri jednotlivcoch, pri kúpaní nehnuteľnosti a podobne, ale v takto veľkých firmách nemôže byť individuálna zmluva. Čiže tá príležitosť bude, že naozaj stvrkne sa nám troška počet ľudí, ale výkon by mal zostať zachovaný, dokonca by sa mal navýšiť. A zároveň tí manažeri budú mať ďaleko väčší priestor na ten nábor práve kvôli tým trhovým podmienkam, ktoré sa nám tu vytvárajú. Dobre, poďme sa ešte pozrieť na tie pozitíva, ktoré trh prinesie klientom. Spomenul si zatiaľ len ten majetok, respektíve tú výhodu toho pravidelného servisu. Tam je to skôr negatívne pre tých klientov, ale na základe toho servisu môžu výrazne si zlacniť tie náklady. Tie pozitíva sú spojené presne s tou infláciou. To, čo sme zažili v decembri, je, že centrálne banky zatiaľ len oznámili, že už nebudú zdvíhať sadzby. Pravdepodobne, že všetko je to pravdepodobnosť, lebo nikto nemá kryštálovú guľu, ale vyjadrovali sa, že už asi nebudú, lebo že už to nebude potrebné. Ba dokonca povedali, že je možné, že začnú sa znižovať ďaleko skôr, ako bolo v pláne. Okamžite po vyslovení týchto slov sa trhy rozbehli a v priebehu jedného mesiaca niektoré trhy urobili 5-6%. Čo ale znamená, že ak to naozaj pôjde týmto tempom, že úrokové sadzby budú klesať a budú klesať rýchlejšie ako plánované, tak si myslím, že v roku 2024 zažijeme naozaj veľké rally na akciových trhoch. Minimálne v tých rozvinutých krajinách, ako je USA a Európa, mali by sme naozaj zažiť veľmi veľký, rýchly nárast toho kapitálu a tej kúpnej sily, ktorá bude chcieť ten výnos z tých akcií dosiahnuť. To je, si myslím, že naozaj alfa omega pre akciových investorov. Tí, ktorí sú troška defenzívnejší a nakupovali dlhopisy s pevným kupónom v roku 2023 s vysokou úrokovou sadzbou, a to už nie zasa, že každý investor vie, alebo človek, ktorý s týmito cennými papiermi pracuje, pokiaľ výrazne klesnú úrokové sadzby, ale výrazne, už vždycky, keď klesnú úrokové sadzby, tak cenný papier s vyššou úrokovou sadzbou sa stáva cennejší. Čiže nielen, že môžem mať ten vysoký výnos z kupónu, ale môžem zarobiť ešte aj na predaji a predať ho drahšie, ako som ho vôbec kúpil. Čiže tá moja istina sa mi môže vrátiť s výnosom. Čiže dlhopisové portfóliá by mali takisto výrazne zrásť. Tie, ktoré v minulosti prepadli, práve kvôli tej negatívnej úrokovej sadzbe, by sa mali vrátiť do pôvodných hodnôt. Takisto si myslím, že si na svoje prídu investori realitní, to znamená, ktorí chcú nakupovať práve rezidenčné nehnuteľnosti. To sú určené na bývanie alebo rekreáciu. Pretože tieto nehnuteľnosti momentálne podľa posledných štatistík klesli v priemere niekde o 15 až 20%, záleží samozrejme podľa miesta na Slovensku, že v akom to je. Čiže dneska je ideálna možnosť na nákup nehnuteľností, ak do budúcna plánujem kupovať vlastní nehnuteľnosť a prípadne ju nejakým spôsobom prenajmať alebo v nej vôbec bývať. Aj keď áno, tie úrokové sadzby sú stále vyššie, ale to v budúcnosti vieme refinancovať a ten náklad na tú nehnuteľnosť klesne. Že to môže byť veľmi zaujímavá príležitosť. Sofisty každoročne prináša aj mnohé investície a inovácie, modernizácie. Na čo sa môžeme tešiť v tomto roku? Pokračujeme v budovaní informačného systému. Už to nebudú také razantné zmeny, ako to bolo doteraz. Čo máme zatiaľ v pláne? Nie o všetko môžem rozprávať, lebo je možné, že takéto niečo môže počuť aj konkurencia a oni naozaj nás pozorujú veľmi, veľmi, veľmi pozorne. Aj keď teda myslím si, že v tomto roku časť konkurencie stratíme. Keď sa pozriem na rozvrat niektorých firiem, pre istotu ich nebudem menovať, aby náhodou nás nedali nejaké predbežné opatrenia alebo nejaké súdne výzvy na nás. Ale verím tomu, že každý asi pochopí, že o aké firmy sa jedná. Jedna z veľkých broker poolov, ktorý tu bol, myslím, že bola možno 4 alebo 5 na trhu, má obrovské problémy. A pred
3-4 rokmi do nich vstúpil inštitucionálny fond ako investor. Vo výsledku investičné očakávania fondu sa nenaplnili. Investor teda má právo urobiť tzv. Callback, to znamená zavolať si svoju investíciu naspäť, alebo teda žiadať od firmy kompenzáciu za stratené výnosy. V tomto prípade sa majitelia tejto firmy rozhodli, že teda investora vyplatia. Museli sa pozakladať iné firmy, zobrať si súkromné úvery na to, aby vôbec tú firmu udržali. No a do toho časť ich firmy oznámila, že teda odchádza a ide si zakladať novú vlastnú firmu. Aj keď teda neviem, či je to úplne najrozumnejšie v danom čase, takže možno zažijeme zániky 2 firiem. V každom prípade znova, je to príležitosť pre našich manažérov. Pretože ak dneska majú s tými ľuďmi dobré vzťahy a môžu im ponúknuť naozaj silné prostredie, stabilné prostredie, ktoré je založené na hodnotách, ktoré nemení pravidlá len preto, že sa niečo ako keby udeje. Hej, proste tá stabilita je tu vysoká. A takisto neskutočne veľká transparentnosť. To znamená, že u nás, keď kdokoľvek chce vedieť, tak nielen, že mu to je povedané, ale môže si to pozrieť treba v zmluvnej dokumentácii alebo kdekoľvek inde. A toto je na trhu nevídané. Čiže to je ďalšia príležitosť pre manažerov k tej predchádzajúcej téme. Možno už rok 25, aj keď už predbieham, prinesie znova ďalšie zaujímavosti. Lebo ako isto vieme, bola tu firma, ktorá vznikla v zásade z ničoho, z nuly. A naozaj platí obrovské odmeny ľuďom. Len väčšina rozumných hospodárov vie, že ak sa niečo na začiatku platí, tak niekto za to niečo ako keby bude chcieť. Ak vieme, že majiteľia tejto firmy nemali v podstate z tejto firmy v zásade skoro žiadny zisk, a dlhodobo tú spoločnosť budovali, tak jediný zmysel, ktorý má, alebo ako môžu tí majiteľia tej firmy z toho ísť, je exitová stratégia. No a to presne sa stalo. Táto firma nakoniec predala väčšinový podiel firme Arke, a kde účel bol jednoznačný, proste, aby sa rozšírilo množstvo sprostredkovateľov, ktorí budú predávať tie kontaminované dlhopisy. Čo už samo o sebe hovorí o tom, že aký zámer alebo ako eticko-morálne vlastnosti majú majiteľe danej firmy. Že proste je im úplne ukradnuté, ako dopadne klient. Dôležité je, aby proste ten výťažok mali z toho najväčší oni za každú cenu. Chvála Bohu pre väčšinu klientov je, že prišiel práve COVID a Arcus hodil skôr, ako sa ten proces predaja spustil. No ale keďže táto firma bola fungujúca, kúpila to iná firma, ktorá už je ale korporátneho typu. A tam už nefungujú veci tak, ako je. Ak dneska korporát čokoľvek kupuje, tak to kupuje preto, že očakáva z toho nejaký prospech. A väčšinou korporátu pozerá na výnosy pre svojich akcionárov. Čiže ak dneska tá firma dumpuje trh a má úplne minimálnu ziskovosť, je len otázka času, kedy tú ziskovosť bude musieť navýšiť, aby mohla svojim akcionárom priniesť výsledky. A to sa potom budú diať veci. To si veľa ľudí ako keby neuvedomuje. Tá základná myšlienka toho, prečo my možno niekedy nerastieme až tak rýchlo, je tá stabilita. Že snažíme sa rozmýšľať nad vecami do budúcna nielen o 1 rok, ale možno o 3, o 5, o 10. A väčšina týchto vecí sa odpremýšľať. Nech sme sa za posledných 10 rokov posunuli kamkoľvek a predpovedali čokoľvek, na 95% sme sa viac menej nezmýlili. Vychádza to z nejakej ľudskej podstaty, z ľudskej natúry. Vychádza to proste z nejakých predpokladov, ekonomických trendov. Čiže to nie je nejaká jadrová fyzika. Stačí sa zbaviť troška tých emócií, porozmýšľať, že ak by som bol na ich mieste, čo by som robil keby? Bum, aha, do prčic. Tak toto je cesta, ktorá je pre mňa nebezpečná. Tí, ktorí sa nehali zlákať na túto cestu, gratulujem im, držím im palce, verím, že sa z toho poučia a do budúcna budú rozmýšľať iným spôsobom. Možno ešte doplním tú moju otázku, lebo bolo vlastne o tom, že čo Sofistic prinesie nové, čo práve my aktívne urobíme pre OK, čiže čo sa týka tých inovácií, ja som troška odbočil práve kvôli tomu, že nie všetko akože môžem povedať, pretože nás prísne kontrolujú alebo teda sledujú a snažia sa zneužívať informácie, ktoré čerpajú nás, či sú to vzdelávanie alebo čokoľvek iné. Sú tam rozrobené projekty, ktoré by mali výrazne zjednodušiť
našim poradcom prácu s klientom. V rámci vizualizácie, v rámci kalkulácie a podobne. To je určite vec po dokončení pripojení všetkých obchodných partnerov na SSO ďalšia v poradí, čo si vyžadia, chvála Bohu, nie až tak veľké finančné náklady, ale obrovský čas ľudí, ktorí sa tomu budú venovať, lebo naozaj musí sa to vyladiť veľmi dobre. V ďalšom slede sú pripravené komplexné reportovacie nástroje. To znamená, že náš manažér by mal dostať, dajme tomu na jeden klik, naozaj komplexný prehľad o výsledku jeho štruktúry, rozložení portfólia, nejakom smerovaní, ale takisto na jeden klik by mal dostať informácie o svojich podriadených spolupracovníkoch. Čiže to sú také tie uľahčováky na to riadenie a na zefektívnenie, lebo tá práca manažera je hlavne, alebo mala by byť hlavne o tom riadení toho tímu a o tom zveľaďovaní toho obchodu. To znamená zlepšovať užívateľský zážitok klienta a takisto zľahčovať tú prácu tým našim sprostredkovateľom. Toto je ako keby tá podstata. Čiže ešte tam máme, posledná časť toho celého v tomto roku by malo byť završené nejaké zjednotené celofiremné vzdelávanie. Je už na to prichystaná v podstate aj zmluva, tak aby to mohlo prebiehať. Čiže v zásade sa vrátime možno nejakých x rokov naspäť, keď sme ešte s Jankom Bušvi Sofistik zakladali. Mali sme to rozpracované, bohužiaľ v danom čase vždycky bolo niečo iné dôležitejšie, čo sa muselo riešiť a na toto sa nejakým spôsobom opomenulo. A zrovna teraz je presne tá chvíľa, kedy sa to vyťahlo zo šuflíka a bude na to v tomto roku čas, aby sa to dopracovalo, aby každý náš manažer, či je vysoko postavený, nízko postavený, vedel v akom čase, čo má robiť ako keby so spolupracovníkom. V zásade mali by sme prejsť na nejaké, jak to povedať, jak na vysokých školách indexy. Proste vie presne predmety, ktoré musí sa zvládať a bude sa len čekovať, či už danými predmetmi prešiel a či ich ovláda. Znamená, možno pre niekoho to zvýši ako keby tú úroveň strachu. Ježišmarja, niekto ma dneska bude skúšať. Paradoxom je, že práve skúšaním sa zvyšuje schopnosť učiť sa daných ľudí, čiže tá určitá forma stresu v nich spôsobuje to, že ďaleko rýchlejšie a efektívnejšie učia a to im zase pomôže v tom ďalšom biznise. Čiže z tohto hľadiska to sú inovácie, ktoré ak Pán Boh dá a všetci budeme zdraví, tak v roku 2024 by mali byť na svete a mali byť plne funkčné. Je niečo ešte, na čo sa môžu tešiť aj existujúci spolupracovníci? No určite. V zásade ideme si starým tempom, nič sa nejak nemení. Už v dočasnej dobe bude vyhlásená súťaž na prvé 2 mesiace tohto roku. Pôvodne sa zamýšľalo, že to bude možno niekde v marci nejaká lyžovačka, ale je už veľká pravdepodobnosť, že možno to nebude lyžovačka a možno to bude niekde do tepla. Máme tam už nejaké ponuky, že kde by sa to mohlo diať a ako by to mohlo vyzerať. Určite, čo môžem povedať takto dopredu je, že súťaž bude zameraná na osobnú produkciu, aby mohol súťažiť každý. Ale zároveň, aby sme podporili aj ten rozvoj a nábor firmy, ktokoľvek urobí akúkoľvek produkciu a zároveň znáboruje nejakého človeka v súťažnom období, tak bude za každého jedného človeka tú osobnú produkciu násobiť. Samozrejme, tým pádom naozaj ľudia, ktorí budú náborovať, budú v obrovskej výhode. Ale ako vy ste vieme, že 0 krát hocičo je 0, to znamená, ak bude robiť nulový výkon a znáboruje 10 ľudí, nepomôže mu to. Ale ak urobí nejaký výkon a znáboruje niekoľko ľudí, tak ten nejaký výkon sa znásobí. To je taký zaujímavý model. Robil som si nejaké analýzy cez sviatky, keď som sa nudil a na aktuálnom portfóliu našich spolupracovníkov to vyzeralo celkom zaujímavé, že koľko ľudí by sa tam mohlo dostať. Plus, tak ako je u nás zvykom, budú rozdelené na 2 kategórie, to znamená nejaká vetva konzultantov, čo sú takí tí, nazvime to, že naši začiatočníci, alebo ešte sú v tej prípravke, aby neboli posunutí nižšie nejakými starými skúsenými ľuďmi. No a tí skúsení budú mať svoju vlastnú kategóriu, kde si budú súťažiť medzi sebou aj špecialisti a manažeri. Čiže to je určite vec, ktorá nás čaká. Sám som zvedavý, ako dopadnú tieto súťažné podmienky. A čo bude určite veľmi zaujímavé pre ľudí, verím tomu, niekde v polovičke roka, typujem august, september, by sme mali mať
pre vybraných ľudí, hlavne za zásluhy. To znamená, mali by sa tam nachádzať ľudia z expertných skupín, z top tímu a z nejakých pracovných skupín, ktoré naozaj tej firme dávajú ďaleko viac ako len ten biznis, aj ten svoj vlastný čas. Mali by sme mať akrobatické lietanie myslím, že je majster sveta, je to Čech Šonka, jak si dobre pamätám. A verím, že to bude naozaj veľký zážitok pre všetkých. Hej. Tie preťaženia, ktoré tam tí ľudia zažívajú, sú neskutočne veľké. Hej. A hlavne ten pilot vie, čo si môže dovoliť. Takže dá tým ľuďom toľko, koľko zvládnu. Pekne. To je to, čo mám akože dnes teraz ako keby v hlave také tie Dobre. Čo by si chcel spolupracovníkom Sofistiku a možno aj našim klientom, partnerom odkázať do nového roku? Do roku 2024. Určite by som odkázal všetkým, nech sa majú radi, nech sú dobrí, nech nemajú prehnané ego, lebo to ich brzdí. Nech sa pozerajú na svoje vlastné ciele a nesnažia sa kopírovať iných, lebo takto vždycky budú len nasledovať niekoho a nebudú mať vlastnú cestu. Nikdy nič inak nedokážu. Našim obchodným partnerom určite chcem poďakovať za rok 2023, pretože sú našou oporou, aj keď ukázalo sa, že niektoré korporáty v prvom rade myslia iba na zisk a nemyslia až tak na tú spoluprácu, na nejakú budúcnosť. Pre takýmito obchodnými partnermi si už dáme pozor, už sú v zozname, kde proste musíme byť ostražitejší. A našim klientom chcem poprať hlavne skvelých sprostredkovateľov, ktorí sa o nich budú starať vzorne a budú im šetriť tie náklady, ale nie preto, aby vo výsledku z tých ušetrených peniazí si užívali a tvorili ten budúci kapitál, ktorý ich má pripraviť na nepredvídateľné udalosti. Hej, či je to ten dôchodok, ktorý pravdepodobne asi sa dožije väčšina ľudí, alebo aj iné udalosti, ktoré v tom živote ich môžu postretnúť. No a našim sprostredkovateľom veľa síl a energie, aby mali hlavne otvorenú myseľ, aby sa nenechali vystrašiť nejakými prúpovidkami ľudí, ktorí majú tendenciu urobiť čokoľvek len, aby sa priživili na práci iných ľudí. A nech si idú za svojimi snami a za svojimi cieľmi. My sme tu pre nich. Už sme niekoľkokrát dokázali, že sme schopní vychovať lídrov, sme schopní vychovať úspešných ľudí, čoho dôkazom sú dneska naši riaditelia a manažéri. A tiež to boli na začiatku ľudia, ktorí nevlastnili nič a nevedeli nič. A dneska sú to naozaj úspešní ľudia, ktorí majú, môžem si dovoliť tvrdiť, minimálne v tej mojej priamej línii už na celý život postarané, že aj keby sa stalo to najhoršie, tak asi veľmi dobre dožijú do konca života. A len veľa práce a pohody.